flašičku. Máme flašičku, ktorá rozhodne, ktorý z týchto dvoch pôjde prvý. A Ani sa podujela samozrejme. No, na teba. Ideš, Ani. Ešte raz. No, dobre. Tak Ramonela, ideš prvý. Súhlasíš? No, máš šťastie. Dobre, MX pripravený taktiež. Dámy a páni, súboj o tretie miesto, 1 proti 1, takže ich pozbuďme. Potlesk, poprosím. Ramonela versus Adam. MX, ideš! Go, go, go! Ramonela! Hej! Go! Hej, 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 hej! Poďme! Pozbuďme ich! Železničový! Ramonela! Nebudu nic říkat. Dobře, a tak si řekl? Řekl? A ty Adam? Že říká, musíš říct. Bolo to ťažké, že? Povieš nám ty niečo aspoň? Hotový. Dobre, jeden hotový, druhý hotový, ale porota hotová nie, lebo tá asi stále pičí. Nebuď sprostý. Toto sme nikto nepočuli. Teraz je všetko na vás, samozrejme, boj o tretie miesto skončil a práve vy porota rozhodnete, ktorý z nich bude ten tretí a ktorý je na tom štvrtom zemiakovom miestečku. Takže pripravení? Ako? Ty si v porote? Máš pokutu, kamarát. Euro, že? Dobre, aby sme to nezdržovali, takže porota 3, 2, 1, teď! Raz, dva. Nemôžeš. Teraz, aha! Ramonela, takže si víťaz, veľký potlesk! A však traja ukazovali tu na Ramonelu a dvaja. Ona ukazovala, že sa zdržuje. Všichni musí hlasovat. Ty si sa zdržala, prosím ťa. Pila si vodičku. A už nebudeš zdržovať. Dobre, takže dáme 30 sekúnd ešte. Chcete 30 sekúnd? Ale áno, dáme si 30 sekúnd. A strihnite si, kto pôjde prvý. Adam, rýchlo. Kto
Kto vyhrá prvý? Je, to na koľkokrát. Dobrá, no poď prvý. Ideš prvý. Henrik, ste pripravení? Takže posledných 30 sekúnd, keďže porota sa nám nevedela rozhodnúť. Adam ide prvý, Enfix. Ready, steady, go! A podbuďme! Adam, ideš! Poď, poď, Adam, poď! Hej! Hej! Adam, Adam, Adam! Poď, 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 Adam, ešte poď! Takže už to bude jasno tentokrát. A smetná slečna rozhodnutá. Dobre, takže ste piati, dúfam, že tentokrát to máte jasno. 3, 2, 1, 5. Raz, dva, tri. Ramajová, tretie miesto, Adam štvrtý, podles prvok, samozrejme, gratulujeme